V odľahlej arktickej oblasti asi 300 km od mestečka Anchorage na Aljaške je umiestnená sústava fázového vysielacieho zariadenia, schopného vysielať do ionosféry viac ako 3 milióny kW energie. Zariadenie je známe ako Vysokofrekvenčný polárny výskumný program, alebo v skratke HARP. Na nešťastie, nikto nevie, na čo slúži a samozrejme ani to, čo môže spôsobiť. Nemajú náhodou pravdu tí, ktorí si myslia, že ten výkrik supermodernej techniky dokáže meniť a kontrolovať podnebie na celom svete? Je tento program nebodaj súčasťou obranného systému známeho ako Hviezdne vojny? Alebo je HARP podľa predpokladu jedného z jeho konštruktérov len veľká technická hračka? Čím si toto obrovské zariadenie vynútilo pozornosť viacerých bádateľov a verejnosti? Nemôže náhodou slúžiť podľa mienky iných ako mechanizmus na riadenie kontroly myslenia ľudí na celom svete. Zariadenie HARP ešte nie je dokončené. Vnímajú vojenskí stratégovia jeho konečnú podobu ako bodku za životom na Zemi. Je naozaj len obyčajná náhoda, že ozónová diera sa rozširuje práve v oblasti ožarovanej programom HARP? Niektorí bádatelia predpokladajú, že Aljaška sa stala miestom inštalácie najväčšieho zariadenia na svete, ktoré napokon privodí súdny deň planéty. Čo sa v skutočnosti odohráva v ľadovej krajine na pokraji Arktídy? Pokúsime sa odhaliť záhadu vysokofrekvenčného polárneho výskumného programu HARP. Tajomstvá, ktoré si nevieme vysvetliť. Hádanky, ktoré sa priečia rozumu. Prekvapujúce a nečakané odpovede. Stretnutie so záhadami, ktoré môžu navždy zmeniť náš život. Stojíme tvárou v tvár najväčším rebusom histórie. Veľké záhady sveta vystupujú na povrch a zasahujú do nášho života spôsobom, aký si ani nevieme predstaviť. Slovenská televízia uvádza americký dokumentárny seriál Veľké záhady. Kto mení podnebie na Zemi? Nedaleko aliažskej dedinky Gakona stojí pôsobivé zoskupenie vysokovýkonných rádiových antén. Oficiálny názov zariadenia znie Vysokofrekvenčný polárny výskumný program, no pre každého, kto o jeho existencii vie, je to jednoducho HARP. Do dnešného dňa investovala americká vláda, niektoré súkromné priemyselné podniky a významné vedecké akadémie viac ako 30 miliónov dolárov na niečo, čo sa všeobecne označuje ako experiment. Ale aký experiment? Čo presne je HARP? V roku 1980 požiadal plazmový fyzik Bernard Eastlund o patentovanie zariadenia, ktoré opísal ako metódu a zariadenie na upravovanie oblastí v atmosfére, ionosfére a v magnetickom poli Zeme. Väčšina ľudí vníma výraz upravovanie oblastí v zemskej atmosfére len ako nezrozumiteľný vedecký žargón. Bežnou odpoveďou býva často ľahostajné, a koho to vôbec zaujíma. No netreba veľa, aby sme uhádli, že práve ionosféra je oblasť formovania počasia, ktoré zásadne ovplyvňuje život na Zemi. Patent doktora Eastlunda sa stal základom dnešného programu HARP. Technické zariadenie používa metódy, o ktorých si mnoho ľudí myslí, že sú schopné meniť súčasnú podobu života. Kto alebo čo sa skrýva za týmto programom? V roku 1984 ma oslovila spoločnosť ARCO, pre ktorú som mal nájsť spôsob využitia zemného plynu zo severnej Aljašky, ktorý nedokázali predať. Aby ste si urobili aspoň malú predstavu o množstve plynu, ktorý sa mal zužitkovať, tak vám poviem, že išlo o dostatočné množstvo plynu, schopné na vyprodukovanie celoročnej elektrickej energie pre celé Spojené štáty americké. Vymyslel som niekoľko spôsobov vojenského a aj verejnoprospešného využitia, pričom plyn by sa zmenil na elektrinu, poháňajúcu obrovské antény. Poháňal by obrovské antény? Ale na čo? Aké vojenské využitie sa pripravovalo a aký osoh zo zariadenia malo mať civilné obyvateľstvo? Možno by sme sa nemali pýtať, čo dokáže, ale čo už do tejto chvíle stihol projekt HARP konať? Na projekte HARP je nebezpečné a úžasné zároveň, že sa dá využiť na mnohoraké účely. Napríklad vysokofrekvenčné vlny, ktoré zoskupenie AND vysiela, sa dajú využiť na rôzne vojenské účely.
Napríklad identifikácie podzemných základní, tunelov alebo jaskýň. Projekt HARP predstavuje novú dimenziu a preto sa oň veľmi zaujímala aj vláda. Prezident Reagan vyzval amerických vedcov, aby nové vynálezy čo najskôr prekonali jadrové zbrane starších typov. Dnes vláda aj naďalej prejavuje o projekt záujem, pretože jeho technológia otvára brány do sveta neuveriteľne efektívnych vojenských stratégií. Dajú sa nimi presne lokalizovať podzemné základne a tunely, alebo aj miesta výroby a aktivácie zbraní hromadného ničenia. Zariadenie mi mohlo dokázať aj oveľa neuveriteľnejšie veci. Napríklad volať výbuch sopky alebo zemetrasenie. Vo vrchných častiach atmosféry by bolo schopné vytvoriť čiastočky pohybujúce sa rýchlosťou svetla, ktoré by ničili nepriateľské špionážne satelity. Doposiaľ nik verejne nepriznal možnosti využívania tejto technológie. Známe médiá však už oznámili, že systém HAR sa využíval pri hľadaní teroristov v Afganistane. Čo presne HARP robí? Základom sú veľké antény vysielajúce energiu do vrchných častí atmosféry. Vo veľmi malej miere napodobňujú to, čo v prírode robí Slnko. Dôvodom tohto výskumu sú nestabilné podmienky v ionosfére, ktoré nám znemožňujú komunikáciu s našimi satelitmi. Dalo by sa teda povedať, že HARP je obrovská rádiová anténa schopná aktivizovať ionosféru a zabezpečovať rádiovú komunikáciu so satelitmi alebo vyhľadávať podzemné dutiny. Na prvé počutie to znie neškodne, ale kritici zdôrazňujú, že program má aj utajené a oveľa pochmúrnejšie poslanie. Pri patentovaní zariadenia sa hovorilo o možnom využití na kontrolu a ničenie nepriateľských komunikačných sietí. Medzi iné návrhy patrilo upravovanie podnebia podľa aktuálnych potrieb a dokonca aj posunutie vrchných častí atmosféry vyššie, čo by mohlo odvrátiť dráhy raketových striel. Doktor Eastlund sa už na projekte nepodieľa. Jeho patent však stál na počiatku budovania obranného mechanizmu na princípe hviezdnych vojen, ktorý by bol schopný okrem iného meniť podnebie, znemožňovať komunikáciu a doslova posunúť časti atmosféry vyššie k Slnku. Ak je technológia schopná tohto všetkého, nevyhnutne zasiahne do života na Zemi. Slávny fyzik Carl Sagan raz napísal: "Vytvorili sme globálnu civilizáciu, v ktorej sa najzávažnejšie zložky života ocitli v otrockej závislosti od vedy a technológie. Vymysleli sme veci, vďaka ktorým prakticky nikto nevie, čo v skutočnosti veda a technológia sú. Skôr či neskôr sa táto horľavá zmes ignorancie, arogancie a moci obráti proti nám a vybuchne priamo do našej tváre. Nedospeli sme už náhodou do tohto bodu? Dokáže niekto povedať, čo môže spôsobiť zmena alebo posunutie vrchných častí atmosféry?" Prvá podrobná štúdia tejto technológie podľa všetkého siaha až do čias Nikoly Teslu. Tento génius pre nás objavil mnoho vynikajúcich, dnes už celkom bežných vynálezov. V roku 1934 uverejnil časopis New York Times článok o zariadení, ktoré autor označil ako Teslov smrteľný lúč. V marci 1920 vyšla publikácia s názvom Elektrický experimentátor, ktorá uverejnila ilustrácie Teslovho prototypu bezdrôtového vysielača. Už v tom čase ho niekto po prvý raz označil za smrteľný svetlomet. Vo svojom patente sa doktor Eastlund dokonca odvolával na Teslu a v dokumentárnom filme BBC povedal: "Myslím, že Tesla by bol veľmi pyšný. Podľa môjho názoru program HARP čiastočne vychádza z Teslových objavov a skutočne má schopnosť stať sa nástrojom definitívneho konca života na Zemi." Ľudia podieľajúci sa na prevádzkovaní programu HARP ale tvrdia, že ide o celkom neškodný projekt. Projekt HARP nijako nevplýva na Zem. Či je HARP bezpečný? Áno, je bezpečný. A práve táto odpoveď vyvoláva pochybnosti. Ide o životu nebezpečné zariadenie, alebo ide o drahú hračku pre dospelých? Už roky sa o tom vedú polemiky. Pravá tvár programu zatiaľ ostáva hádankou. Je možné, že nevinne vyzerajúce zariadenie dokáže vyprodukovať energiu schopnú narušiť prirodzené procesy Zeme? S čím sa v skutočnosti hráme a zahrávame? Ionosféra má obrovské zásoby energie. V každom jednom okamihu prebieha okolo našej Zeme približne 8000 búrok. Zo svetelných bleskov z nej na Zem prúdia milióny ampérov elektriny.
Program HARP je schopný vytvoriť spúšťací efekt. Funguje to podobne ako výstrel z pištole. Rozbuška za projektilom vypustí len malé množstvo energie, v projektile však aktivuje oveľa väčšiu silu. HARP sa takýmto spôsobom zahráva so systémom energie, okolesujúcim Zem. HARP je v mnohých ohľadoch jednou z najkomplikovanejších a veľmi rozporuplných technologických záhad, ktorým musíme čeliť. Akademické vedecké kruhy a univerzity údajne spolupracujú na projekte, ktorý má zistiť, čo môže ohroziť život na Zemi. Zástupcovia programu však jednoznačne tvrdia, že HARP nijako nezasahuje do života a je neškodný. Ako to môžu vedieť? Patent doktora Eastlunda bol potvrdený v roku 1987, ale princíp tejto technológie sa zrodil v časoch Teslu v 20. rokoch 20. storočia. Vymyslel Nikola Tesla v skutočnosti nástroj na zničenie života? Máme považovať za náhodu vzťah medzi ionosférou a ozónovou dierou, ktorá sa tiež akoby náhodou rozširuje práve v časti zemskej atmosféry ožarovanej zariadením HARP? Veľké záhady. Často počúvame, že ekosystém na Zemi je veľmi krehký, že diera v ozónovej vrstve môže zmeniť zemskú ekologickú rovnováhu a spôsobiť nenapraviteľné škody. Ako pôsobí ožarovanie ionosféry na rovnováhu prírody? Toto je lampa, ktorá je naplnená plynom, podobným plynu z atmosféry Zeme. Umiestním ju do mikrovlnky a ukážem vám, ako energia 1 W na cm štvorcový, ktorý táto mikrovlnka produkuje, lampu zohreje a vytvorí tak plazmu. Celkom zretelne vidíte pohyb plazmy. Presne tento efekt nastane v ionosfére, keď bude ožiarená lúčmi energie. Čo okrem automobilových exhalátov prispieva k zväčšovaniu ozónovej diery? Na Zemi je umiestnených niekoľko vysokovýkonných rádiových antén, ale medzi nimi a anténovou zostavou programu HARP je asi taký rozdiel ako medzi detskou hračkou a delom. Celá zostava projektu HARP sa skladá zo 48 veží. Zostava sa stále rozrastá a môže napokon dosiahnuť počet až okolo 180 navzájom prepojených veží. HARP tak získa výkon približne 3,6 miliard W. Je to 72 tisíc krát viac ako najväčšia komerčná rozhlasová stanica Spojených štátov a približne 100 krát viac ako ruské zariadenie podobné HARPu, známe ako ruský ďateľ. V praxi to predstavuje obrovskú možnosť spôsobiť ľuďom a živočíchom mentálne a fyzické újmy. Vedci nás ubezpečujú, že o procesoch v ionosfére vedia všetko. Budú však vedieť všetko aj potom, keď do nej prenikne energia niekoľkých miliónov, alebo dokonca, ako sa niektorí nazdávajú, niekoľkých miliárd vatov energie, môžu s istotou vylúčiť nepriaznivé následky. Ak sa nemýli, momentálne s nami na výskume spolupracuje 18 univerzít a vedeckých pracovísk. Univerzitní akademici sa o program zaujímajú predovšetkým z hľadiska vplyvu na život na Zemi a preto dôkladne študujú fungovanie a pôsobenie nášho programu. Prostredníctvom antén môžeme zmeniť tú časť oblohy, do ktorej vyšleme energiu. Ale pretože megawaty stláčame do podoby tenkého a dlhého stĺpa, teda na veľmi malú plochu, dokážeme vytvoriť tzv. Efektívny gigawatt. Takže o fungovaní zariadenia predsa len niečo vieme. Nevieme však, prečo sa o túto zvláštnu technológiu začala tak veľmi zaujímať vláda. Projekt HARP sa začal realizovať rozhodnutím kongresu a schválením finančného rozpočtu na rok 1990. V nadväznosti na to, Kongres Spojených štátov nariadil ministerstvu obrany, aby preskúmalo prípadné možnosti využitia polárnych oblastí na zdokonalenie komunikácií, letectva a vojenského dohľadu. Program mali riadiť námorné sily a letectvo Spojených štátov amerických a uskutočňovať sme ho mali my. Tesla vo svojej autobiografii napísal, že v práci ho povzbudzovala myšlienka ovládnutia prírodných energií v prospech ľudstva.
Ak projekt HARP sleduje len pozitívne využitie energie, určite je jeho poslanie chválihodné. Doktora Eastlunda, veľkého obdivovateľa Teslu, však vláda z projektu odvolala ešte pred tým, ako sa vedenia ujalo ministerstvo obrany. Automaticky sa propýtame, aká myšlienka povzbudzuje súčasných vedcov a vojenských stratégov. Akým spôsobom chcú námorné a letecké sily USA využiť možnosti programu? Aký prospech môže mať z nákladného projektu spoločnosť a obyvateľstvo? Patenty doktora Eastlunda uchovávala spoločnosť ARCO, dnes sa na ne však prakticky zabudlo. Alebo že by nie? Ak sa chcete presvedčiť o tom, ako sa vysielače programu využívajú na vojenské účely, stačí si prezrieť patenty, ktoré nadväzovali na pôvodný patent doktora Eastlunda. Predpokladá sa, že medzi vojenské záujmy patrí premiestnenie vplyvu elektromagnetických impulzov niektorých termonukleárnych zariadení. Vysielači by mohli nahradiť rozsiahle a extrémne nízkofrekvenčné podmorské komunikačné systémy. Mohli by nahradiť radarové systémy dokonalejším a presnejším systémom. Projekt je schopný vyhľadať podzemné kryty jadrových pokusov. Môže zariadenie podobné geofyzikálnym zdroje plynu, minerálov či ropy na celom svete. Takisto môže identifikovať vojenské lietadlá a riadené strely. Tí, ktorí sa domnievajú, že bezpečnosť USA je nadovšetku bezpečnosť sveta, si podobné výsledky iste želajú. Nikto však ešte nevybudoval takýto gigantický rádiový vysielač a preto sa mnohí odborníci obávajú, či neželaných vedľajších účinkov nebude viac ako pozitívnych. V roku 1983 som hľadal naftu metódou radiotomografie o sile 30 W. Na celkovom území 29 štátov som objavil 26 naftových polí. Na prerazenie tvrdých skál mi stačila energia 30 W. Vysokofrekvenčný polárny výskumný program HARP využíva 2 miliardy W, ktoré za účelom pokusov prenikajú priamo do ionosféry. Nemusím azda zdôrazňovať, aké je to nebezpečné. Predstavte si, že klavírne struny sú jednotlivé zemské sféry, každá jedna struna reprezentuje molekulárne väzby. Každá z nich má svoju vlastnú frekvenciu. V programe sa vysielali rádiové vlny pod povrch Zeme. Tieto rozvibrujú všetky struny, ktoré sa nachádzajú na povrchu. Napríklad získame takýto zvuk a vieme, že ide o zemný plyn. Ďalší zvuk bude znieť takto. A nám to dá signál, že je to surová ropa. Na to všetko som potreboval len 30 W rádioenergie. Ak budete robiť to isté pomocou 2 miliard W, vibrácie budú také silné, že sa tento klavír rozletí na kúsky. Pravdu povedia, celý dom sa bude od základov triasť. Podzemné vibrácie ale môžu byť až také silné, že by mohli spôsobiť zemetrasenie. Okrem toho nesmieme zabúdať, že Spojené štáty nie sú jediným štátom na svete, ktorý sa zaoberá rozvojom tejto technológie. Napríklad Rusko vyvíja svoju vlastnú verziu a navyše aj dlhšie. Čo sa stane, ak budú aj iné národy viesť podobné výskumy? V Sovietskom zväze sa skúšky začali už v roku 1976. Ich projekt sa na svete preslávil pod názvom Ruský ďateľ, pretože jeho impulzy mali rýchlosť 10 úderov za sekundu. V oktobri toho istého roku uverejnil časopis New York Times alarmujúci článok, podľa ktorého sovietský signál nielen prerušoval na celom svete rádiovysielače, telekomunikácie, ale navyše vraj vážne ohrozoval aj nervový systém ľudí. V roku 1990 sa objavila odborná správa, ktorá dokazuje priamy vplyv nízkofrekvenčných elektromagnetických polí na vznik a šírenie leukémie, zhubných nádorov lymfatického tkaniva a rakoviny mozgu. Za to však v rozsiahlom 440-stranovom posudku vplyvu projektu HARP na životné prostredie o tom nie je najmenšej zmienky. Mali by sme si myslieť, že programy zastrešené vládou a podporované miliónmi dolárov sú ako zatvorená kniha. Zdá sa však, že opak je pravdou, aspoň navonok. O celé zariadenie sa stará jeden jediný správca, ktorého hlavnou úlohou je zhrňať z antén napadaný sneh. Program má svoju vlastnú webovú stránku a zariadenie je dokonca pri niektorých príležitostiach otvorené verejnosti. Samozrejme, do dedinky Gakona na Aliaške sa veľa turistov nehrnie, a to ani kvôli severnej polárnej žiare. Je celý program len typickou ukážkou projektu, ktorý má na prvý pohľad vytvoriť dojem, že je celkom nevinný? V tom je koreň problému.
Harp môže byť de facto nielen najväčším ohrievačom ionosféry na svete, no zároveň z politických dôvodov aj jedno z najsofistikovanejších zariadení na plánované vymývanie mozgov širokých skupín obyvateľstva. Projektanti programu o podrobnostiach neinformujú, no armáda má už vypracované dlhodobé koncepty. Oficiálni zástupcovia programu HARP popierajú akékoľvek negatívne dopady projektu na životné prostredie v minulosti aj v budúcnosti. Odpoveďou na argument, že HARP by mohol byť príčinou niektorých extrémnych výkyvov počasia, boli slová: je to, ako by chcela mucha zastaviť rútiaci sa kamión. Aby sa nám podarilo vyvolať búrku, potrebovali by sme aspoň milión HARPov a celoročnú elektrickú energiu zo všetkých krajín sveta. Je to celkom iné množstvo energie. Oficiálna webová stránka HARPu je o niečo podrobnejšia. Stručne konštatuje, že zariadenie HARP nijako neovplyvní podnebie a zdôrazňuje doslova, že nebol zistený žiadny vzťah medzi prirodzenou variabilitou ionosféry a podnebím. Toto vyhlásenie sa však stretlo s otvorenou kritikou. Vyhlásenie, že medzi ionosférou a podnebím Zeme nie je žiadny súvis, je otvorená lož. Gary Lockhart v knihe Sprievodca počasím píše, že pomerne malým množstvom energie sme schopní umelo ovplyvniť polárnu žiaru a je dokázané, že rapidný nárast polárneho svetla skutočne mení zákonitosti počasia. Dnes už máme nekonečné množstvo dôkazov o vzájomných vplyvoch hornej a spodnej vrstvy atmosféry. Tieto dôkazy však nie sú dostatočne presvedčivé. Kým táto otázka nie je celkom jednoznačne zodpovedaná, predstavitelia programu HARP majú vo svojej činnosti voľné ruky a nezastavia sa pred ničím. Vôbec nikto nehovorí o tom, čo sa deje v ionosfére následkom vplyvu obrovskej vyžarovanej energie. Otepľuje sa. Molekuly v ionosfére nad Arktidou absorbujú energiu vysielanú z rádiových lúčov a modifikujú sa. Pokiaľ dosiahnu istú frekvenciu a posunú sa vyššie v priestore, vlny preniknú cez ionosféru a elektromagnetickým lúčom sa vrátia na Zem. Predstavovalo by to 100-násobne väčšiu energiu, ako je energia pri údere z blesku. Na Zemi by sa teda niekoľkonásobne oteplilo. Vojenské plány pripúšťajú, že za istých okolností je HARP schopný ionosféru posunúť. Keď však posunieme ionosféru, ktorá tvorí vrchnú časť atmosféry, posunie sa na jej miesto spodná časť atmosféry. V jednotlivých regiónoch sa zmenia poveternostné podmienky. Dokumenty programu HARP uvádzajú, že program má v pláne posunúť časť ionosféry. Vznikne tak diera, ktorá sa podľa ich slov za krátky čas zacelí. Čo sa však za ten čas môže stať? Práve problematika týchto dier je najzávažnejším problémom výskumného programu HARP. Už dlhší čas varuje čoraz väčšie množstvo vedcov a politikov pred nebezpečenstvom dier v ozónovej vrstve. Zväčša sa tento problém pripisuje nadmernému využívaniu fosílnych palív a iných fluorokarbónových molekúl, najmä však oxidu uhličitému. Je možné, že v konečnom dôsledku nie sú oni tým základným problémom? Pravdou ostáva, že ionosféra zachytáva väčšinu silného slnečného žiarenia produkovaním iónov. Stratosféra odfiltruje väčšinu ultrafialového žiarenia vytvorením ozónu. Práve preto môže redukcia v ozónovej vrstve predstavovať ohrozenie pre život na našej planéte. A to je len jeden dôvod, prečo je zasahovanie programu HARP do ionosféry také nebezpečné. Je to len náhoda, že najväčšia známa ozónová diera sa rozprestiera práve nad Arktídou? Nie je hlavným pôvodcom problémov s podnebím a ozónovými dierami práve program HARP, agresívne zasahujúci do ionosféry? Sme ochotní platiť stovky alebo aj milióny dolárov na čoraz drahšie prípravky a služby súvisiace s likvidovaním alebo aspoň obmedzením fluorokarbónovej produkcie údajne na ochranu ozónovej vrstvy. Peniaze sú však možno posledným vážnym problémom. Pravda je totiž taká, že život existuje vďaka schopnosti zemskej atmosféry, ionosféry a stratosféry absorbovať kozmické žiarenie. Čo ak vysokofrekvenčný polárny výskumný program HARP prekročí hranice únosnosti vysielaním energie do ionosféry? Ako vysoko vlastne ležia tie hranice? Ionosféra je dynamický systém v neprestajnom pohybe. Nikto však nemôže 100% definovať, čo ešte znesie. Niekedy chceme odhaliť tajomstvo len pre samotné vzrušenie z objavovania. Ak objavíme nesprávnu odpoveď, stačí sa vrátiť na začiatok a hľadať odznova. Nesprávna cesta za otázkami však nemusí aj v tomto prípade ostať bez následkov.
Na slovenskom znení spolupracovali Eva Hlavajová, Peter Kolárik, Dušan Tarageľ, Peter Pištek, Monika Korenčijová a Juraj Ploskuňák. Slovenská televízia 2006.